Určite v tomto inštruktážnom videu si ukážeme, čo všetko môžete v našom karavane mať. Začneme s týmto kokpitom, kde vlastne máme tu 2 liter, máte tu 6 stupňovú manuálnu prevodovku, potom ďalej je tu rádio, na ktoré si viete pripojiť Bluetooth, klasika, smerovečky, stierače sa ovládajú na ľavej strane, plus svetlá sa zapínajú tu, nevidíte asi, ukážem vám. Takže ešte raz, svetla do polohy zapnuté, poloha vypnutá, samozrejme stierače, smerovečky. No, takže ideme ďalej, ukážeme si, čo sa nachádza túto pod sedačkou. Keď sa tam chcete dostať, treba dať takto jednoducho potiaľ dole. Vyklopíme si a máme tu priestor dole. Tu máme kábel na nabíjanie, keby sa chcete nabíjať v kempe. Je tu autolekárnička plus nejaký zdvihák, keby náhodou sa pritrafil nejaký defekt. Samozrejme, keďže sme traja, máme 3 reflexné vesty. Tak, na druhej strane máme pri jazdcovi v tomto poklope takto kábliky na nabíjanie a výstražný trojuholník. Takýmto štýlom sa to zatvára. K dispozícii máme aj cúvaciu kameru. Je tu, čiže skúsime zaradiť na cúvanie a kamera sa mi automaticky spustí. Vidím, pokiaľ môžem cúvať. Okná sú elektricky ovládané. Jedna časť, samozrejme aj druhá časť. Spätné zrkadlá si viem takýmto štýlom prepnúť, potočiť, nastaviť hore dole, ako potrebujem, pravú ľavú stranu. Ďalej si ideme ukázať, čo všetko obsahuje náš karavan. Takže na pravej strane máme systém elektriky, na ľavej strane systém vody. Aby ste mali nejaký obraz, máme tu poistky na 220 V, vzadu sú na 12 V. Pod každým je napísané, čo všetko sa nimi ovláda. Máme tu baterku, vzadu je zapojená chladnička, z druhej strany je zapojený 10 litrový boiler na teplú vodu. A dole máme bufík, ktorým sa dá ohrievať v prípade, že je nejaké chladnejšie počasie. A týmto pádom poďme si ukázať, ako sa toto všetko ovláda vnútri. Na všetko, čo nás čaká vnútri. Začal by som s vodovodným systémom. Karavan obsahuje sprchový kút, kde si jednoducho zoberieme hlavicu, nastavíme si teplú alebo studenú vodu, keďže boiler nám zohreje, pustíme a čerpadlo nám pomaličky dotláča vodu, čiže mám čas sa osprchovať. Samozrejme, daj si záväz, aby ťa nebolo vidno. Potom, možno z tejto strany, po odvlni si vieš na druhej strane takisto pustiť vodu, umyť riad. A keď budeš mať plnú nádržku, z kuchynského drezu, jednoducho nádržku vytiahnem a cez tento otvor vylejem. A vodu si doplníš zozadu, takisto cez tento otvor. K dispozícii máme chladničku. Máme aj takýto patent, aby sa nám neotvárala počas jazdy, čiže je jednoduchá detská poistka.
otvorím. Naspäť zavriem. A podobnou sa nachádza ovládanie na pufík. Keby si chceš prikúriť, zdvihnem sedačku, zapína sa takýmto štýlom, kde si nastavím program alebo teplotu. Posledné, sa zotmie, aby si videl aj čítať, alebo na posteli. Ledpásik a v sprche, aby si videl sa osprchovať. V neposlednom rade tu máme ventilátor, ktorý odporúčam otvoriť, že ho potočím až do najvyššej polohy. A keď si idete večer lahnúť, aby som prúdil vzduch, zapnem. Môžete si tu nastaviť rýchlosť, akým prúdi vzduch dnu alebo von. Tým istým štýlom sa vypína a pri jazde ho nezabudni zavrieť dolu. Hotovo. No a v druhej polovici našej lavice sa nachádza záchod. Máme tu chemické WC, ktoré môžete použiť priamo tu. Takýmto štýlom, alebo si ho zobrať hoci kde von. Od nás ho dostanete pripravené, nachystané s tými chemikáliami, ktoré vlastne rozpúšťajú aj rozvoniavajú, a dostanete navyše ešte nejaký liter tých chemikálií od nás, aby ste si ich mohli vodu vymeniť. Nad ním máme okno, ktoré si môžeš pohodlne na troch stranách otvoriť a vyvetrať si aj takýmto prirodzeným spôsobom. V rámci úložného priestoru máme hore takéto poličky. Ovládajú sa na push-up systém, čiže aj na jednej, na druhej strane zatlačím a polička mi pekne ide hore. Druhú stranu priestor na hocičo. Ďalej, pokiaľ si chcem vychutnať kávu alebo prečítať knihu alebo náhodou na počítač ísť, spod postele si viem vysunúť stolík, kde budem pracovať alebo sa najesť. Výbava kuchyne obsahuje v poličke, máme tu nejaké taniere, máme tu na spodu pánvicu a rôzne hrnce, samozrejme na dvierkach koš, kde si kúpiš sáček a následne si ho vyhodíš. Šufličky, takisto klasické otváranie, nejaká sada príborov, misky alebo šálky a samozrejme máte tu aj kávovar na Moka Express. Keď si chceš niečo uvariť, môžeš použiť tento plynový varič. Vieme si spraviť vysunúť takúto externú kuchyňu, kde si ho kľudne môžeš položiť. Nájdeš tu od nás tieto plynové spreje, ktoré týmto otvorom vkladám hore do otvoru, ktorý je na tom kempingovom zariadení. A v podstate, keď už len ho zalokujem, krásne horí. Vypneš, odlokuješ, odložíš na druhé použitie. Takisto pri ceste
Na spodu sú také západky, ktoré keď stlačíš rukou z jednej z druhej strany, stolík ti automaticky sadne dole a vlastne tento kempingový varič nájdeš potom v takom čiernom kufriku v lavici na ľavej strane. Vzadu, v strede pod postelou, nebude nič, je tam takýto voľný priestor, kde si môžeš odložiť buď svoje kufre, alebo nejakú malú kolobežku, keď máš hocičo, čo si budeš chcieť zobrať so sebou. A prejdeme na to, ako si vieš roztiahnuť našu markízu. Na pravej strane tuto je ručka, ktorú si zoberieš. Funguje to na manuálny spôsob, čiže zahaknem. Môžem ju roztiahnuť až do maximálnej polohy. Je to zhruba 2,5 metra. Ukážeme si, vyberieme obidve nohy, tu ich vycvakneš, dáš do tejto polohy, natiahneš dole a podľa toho, ako chceš vysoko, napríklad takto skúsime aj druhú časť. Smerom dole. A hotovo. Nezabudnite, keď ju chcete používať v miernom daždi, vždycky musí byť sklon markízy smerom dole a najlepšie jeden roh dať ešte tu nižšie, aby voda stekala tady. Tak to mám hotovo, môžem si pod markízu rozložiť na kempingový stolík so stoličkami, ktoré sa takisto nachádzajú vzadu, pripojené za baterkou. Na streche máme solárny panel, ktorý vyrába elektrickú energiu pre celú našu elektriku v aute. Je absolútne postačujúci. Keď svieti slnko, všetko bez problémov funguje. Máme do baterky 3 možnosti nabíjania, čiže buď tým solárnym panelom, alebo keď auto naštartuje, pekne alternátor dobíja baterku za jazdy, alebo tretí systém, ktorý môžete využiť v kempe. Máme z vonkajšej strany, viem sa pripojiť na elektrickú energiu a dobíjať si baterku tak. Samotná voda zo sprchy tečie do nádržky presne pod ňou. Čiže niekde tu, keď sa náhnem dole, mám nádržku, ktorú asi na pravej strane mám ventil, ktorý keď otvorím, voda sa vypúšťa, zatvorím, voda ostáva. No a tankovanie sa nachádza po prvej strane. Musím si na to pootvoriť trošku svoje dvere. A tankujeme diesel.